Asus H170 Pro Gaming je základná doska určená predovšetkým pre hráčov. Klasická veľkosť krabice. Po dizajnovej stránke je na prednej strane krabice nakreslená bojová loď z hry World of Warships. Na zadnej strane krabice môžeme vidieť prednosti tejto základnej dosky, ktoré ocenia určite hráči. Doska má vylepšené pripojenie k internetu a audio. Doska ďalej disponuje dvojicou USB 3.1, pričom jeden je typu A a druhý typu C. Ako prvé tu máme základnú dosku. Ale tu máme klasický, ale tento veľmi pekný kryt zadných portov. Ďalej tu máme šrubku, ktorá slúži na prichytenie SSD typu M2 ku základnej doske. Tu máme dvojicu SATA káblov a opäť dvojicu SATA káblov. Ďalej v balení nájdeme inštalačný manuál, DVD s driverami a utilitami. Základná doska už na prvý pohľad pôsobí herne, keďže je použitá klasická farebná kombinácia červenej a čiernej. Podporuje až 64 GB DDR4 pamäti, ktoré môžu pracovať na maximálnej frekvencii 2133 MHz. Na základnú dosku môžeme pripojiť dvojicu grafických kariet. Na doske nájdeme dvojicu konektorov pre USB 3. Doska obsahuje taktiež slot M2 pre rýchle SSD disky. Na tejto strane základnej dosky môžeme vidieť, ako je pekne oddelené audio od zbytku komponentov na základnej doske. Na doske nájdeme 6 SATA portov s rýchlosťou 6 GB, z toho sú dva použiteľné ako SATA Express s rýchlosťou 10 GB. Vzadu nájdeme kombinovaný PS2 port, 2x USB 2. Čo stojí za povšimnutie, k doske je možné pripojiť 4 monitory pomocou DisplayPortu, HDMI, VGA a DVI portu. Ďalej tu nájdeme dvojicu USB 3.1, tu je typ C, tu typ A. Ďalej nájdeme 2x USB 3, LANko a 7.1 audio. Myslím si, že táto základná doska poteší každého nadšenca, či už v kancelárii, alebo pri hraní hier, alebo dajme tomu pri menšom taktovaní.